Zaujali vás hobby kompostéry? Predstavili by sme vám ich špecifické vlastnosti. Hobby kompostér je možné rýchlo a jednoducho postaviť, prípadne znovu rozložiť a premiestniť. Umožňuje to veľmi jednoduchá konštrukcia, ktorá funguje bez samostatných spojovacích súčiastok, ktoré sú pri iných kompostéroch. Ako základ pre každý hobby kompostér, či už je to 400, 600 alebo 800 litrový, slúžia 4 hlavné steny, ktoré keď spojíme, vytvoria kónický tvar, ktorý je veľmi podstatný pre kompostovanie a manipuláciu s kompostérom. Ďalej pospájame spodné steny, ktoré sú charakteristické pre 600 a 800 litrový kompostér. Základňa má veľkosť približne 1 x 1 m. Priložíme na ne už postavenú konštrukciu a máme kompostér skoro hotový. Zoberieme vrchné dvierka a upevníme ich kovovými pántami, vďaka ktorým má otváranie a zatváranie lepšiu stabilitu. Vyberieme dvierka a umiestnime ich na spodnú časť kompostéra. Dvierka sú na protiľahlých stranách. Bioodpad ako tráva, lístie, zeleninové a ovocné šupky vkladáme do kompostéra z vrchnej časti. Prevzdušňovacie 3D otvory umožňujú veľmi dobrý prístup vzduchu a v tomto prípade aj časti dažďovej vody, ktorá dopadá na kompostér. Prístup vzduchu a primeraného množstva dažďovej vody prospieva rýchlosti kompostovania. Po 4 až 5 mesiacoch vyberáme zo spodu už hotový kompost. Kvalitné prírodné hnojivo, ktoré môžeme využiť opäť v našich záhradkách. Vďaka spodným dvierkam je tento proces veľmi praktický. Konštrukcia a stabilita kompostéra nám umožňuje jednoducho kompostér premiestniť, ak potrebujeme kompost prekopať alebo už celý vybrať. JRK Hobby kompostér potvrdzuje pravidlo, že v jednoduchosti je krása. Má podarený jednoduchý dizajn, ktorý splynie s vašou záhradou.